Toto je návod na osadenie hešovacej dosky do dvojtretinového stroja. Najskôr odpojíme stroj od elektrickej energie. Potom odskrutkujeme istiacu skrutku z vrchného krytu minera. Ďalej odskrutkujeme zadnú mriežku, ktorá je prichytená 4 skrutkami. Následne vyberieme železnú zábranu. Do pripravených drážok vložíme hashboard, pre túto dosku sú určené dve drážky, my ju zasúvame do tej naľavo. Nasadíme späť zadnú mriežku a zaistíme ju skrutkami. Signálový kábel pripojíme najskôr do hashboardu a následne do controlboardu. Vodivé skrutky priskrutkujeme cez vodivú svorku priamo do hashboardu. A nakoniec nasadíme vrchný kryt minera a upevníme ho skrutkou. Napojíš a znova ťažíš s väčším výkonom.